Čaute, som William Čacho, útočník, nová posila Mountfieldu. Teším sa na vás túto sezónu. Čacho ve veľké šanci a také William Čacho dává gól. Sama přenechal půl za sebou pro Williama Čacha a ten otevřel skóre. Viac menej ja som končil na začiatku sezóny v Třinci a hľadal som si nové angažmá a vlastne skončil som v Olomouci, kde myslím si, že tá sezóna celku vyšla, aj keď potom vlastne prišlo zranenie, ale bol som v kontakte s Hradcom viac menej už dlhšiu dobu a myslím si, že prišla dobrá ponuka pre mňa a myslím si, že mám aj ja čo týmu dať, takže sme sa dohodli a som tu. Určite veľmi a Hradec hrá veľmi atraktívny štýl hokeja a myslím si, že ten mi môže svedčiť a sedieť, takže ja verím, že to bude úspešné a naozaj sa teším. Tak áno, vlastne rozhodoval som sa už pred príchodom do Česka, vlastne ešte keď som bol v Slovenskej lige, tak som sa rozhodoval medzi Hradcom a Třincom a asi vlastne vtedy aj tá blízkosť domov, že Třinec je bližšie tomu Slovensku a tak všetko ďalej rozhodlo ten Třinec a ako nakoniec ten titul, za ten som tam rád, ale teraz som už v Hradci a verím, že jeden získame aj tu, minimálne jeden. Určite áno, aj celý ten prístup Hradcu k tomu zraneniu, že mi snažili sa byť hneď nápomocní a viac menej celú aj rehabilitáciu aj všetko som absolvoval tu a myslím si, že je to na veľmi dobrej ceste a či už to bol Kuba Dudek, fyzioterapeut, alebo Michal Tvrdík, tak s nimi teraz pracujem a naberáme svalovú hmotu späť a ako som povedal, je to na dobrej ceste, takže začiatok sezóny v kľude stihnem. Tak my sme s Oliverom viac menej v každodennom kontakte a aj teraz sledujem vlastne jeho play-off, idú hrať finále a ja verím, že konečne po tých jeho druhých miestach donesie titul zo Švédska, ale volali sme si a na Hradec mal veľmi dobré spomienky a veľmi sa mu tu páčilo. Vlastne teraz si našiel aj priateľku odtiaľto, takže on už je taký polohradečák, takže on mi dáva len pozitívny feedback a má aj on zásluhu, že vlastne som tu. Vlastne s Alexom sme jeden ročník, takže my sme spolu absolvovali vlastne celú mládežnícku reprezentáciu alebo mládežnícku kariéru v reprezentácii, takže my sa poznáme veľmi dobre a aj s Mudrom, vlastne aj Mudro je mladší, ale tiež sa s ním poznám z mládeže veľmi dobre a nikdy sme spolu nehrali, ale poznáme sa veľmi dobre. No, so Škorvím je ten príbeh trošku dlhší, lebo vlastne naši otcovia spolu hrali hokej, takže my sme sa poznali viac menej, keď sme boli malé deti. Potom dlho sme sa kvázi nestretli nikde, iba sme tak akože a teraz sme zase spolu v tíme, takže je to také zaujímavé. My sme sa, áno určite, toto je pravda, my sme sa aj s chalanmi vlastne po tom play-off bavili, že toto bolo také play-off, ktorým vlastne za pár rokov budeme rozprávať deťom, že akože toto sme všetko absolvovali, lebo vlastne sme boli 0, neviem koľko teraz, ale 200 od vyradenia v semifinále a tam Vožuch z rohu vystrelil a dal gól a v 7. zápase v 4. predĺžení Miloš Roman dal gól. Celé to play-off bolo neskutočné, no a čerešnička na torte bol ten titul tiež v predĺžení v Pardubiciach, takže ten zápas si budeme asi navždy pamätať. No, robil som ich viac, ako som už hovoril.
aj futbal mi v celku išiel, ale najviac som robil vlastne spieranie, kde som vlastne aj vicemajster Slovenska, ale to už bolo dávno, to bolo viac menej taká skôr vtipná príhoda alebo tak, lebo vtedy sa to viac menej tak ako rozbehlo v športe, že to spieranie to môže pomôcť aj hokejistom a ja som mal zrovna suseda, ktorý bol dlhoročný tréner aj slovenského akože národného tímu v spieraní, tak ma prehovoril, že nech idem na tréning a celku ma to bavilo a myslím si, že som to robil aj nejakých 10 rokov normálne závodne, že som chodil aj na súťaže. Takže ako, to je skôr taká vtipná príhoda, bol to taký doplnkový šport, vždy som to tak bral, ale bolo to dobrá skúsenosť a myslím si, že mi to pomohlo aj teraz, lebo mám vlastne tú techniku toho, čo vlastne sa teraz trénuje v hokeji ako v posilovni. Bolo 100 kg na trh a 120 na nadhod. Takže akože tej som v 15 s tým skončil, ale myslím si, že celku solidné váhy vtedy to boli. Teraz asi sa to nejak výrazne neposunulo hore odtedy, ale zatiaľ to mi stačí teraz aj v tomto veku. Ako určite áno, veľmi rád cvičím, alebo akože rád si zacvičím, ale akože už to nie je také, že už sa to viac menej celý ten tréningový plán nastavuje k tomu hokeju, no takže už s tým spieraním to je viac menej čisto úplne doplnkové, takže rád si zacvičím a rád chodím do posilovne, ale v prvom rade je to, aby to dávalo zmysel s hokejom. Zatiaľ sme tu 2 týždne viac menej, takže sme nestihli ešte všetko, ale boli sme sa už určite prejsť po námestí a vlastne popri rieke, čo je tu úplne zatiaľ krásne tieto veci a aj to námestie sme si užili už aj teplejšie, takže už sa dalo sedieť na terase a zatiaľ si to tu veľmi užívame, veľmi sa nám to tu páči aj s rodinkou, aj vlastne máme aj psíka, takže tu sa dá s ním tiež dobre prechádzať a takže zatiaľ sme veľmi spokojní.